expertom na medzinárodné športové podujatia. Aj keď dianie i v tejto sfére pochopiteľne z politických dôvodov sledujem, môj osobný názor je, že v súčasnom turbulentnom období sa každému štátu len ťažko hľadajú finančné prostriedky na riadne zabezpečenie všetkých podujatí takej významnej medzinárodnej prestíže a charakteru. Ani pre Taliansko nie je jednoduché preto odolávať neustálemu tlaku amerických politických predstaviteľov na nákup ich zbraní a ich následný predaj na boiska Ukrajiny. O organizovaní olympijských hier sa rozhoduje na základne mnohých kritérií, vždy niekoľko rokov vopred. Ide o globálne riadenie. Jednak preto, aby sa zvolená krajina mohla dostatočne pripraviť, aby národné športové organizácie mohli vyberať vlastne týmy podľa výkonov jednotlivých športovcov do vypísaných športových kategórií. A jednak preto, aby miestni, finanční a reklamní sponzori mali dostatok času dohodnúť sa s vládami o podpornej účasti na takýchto podujatiach. To je v zásade normálne. Nemôžem preto vylúčiť, že prípadný finančný sklz mohol byť zapričinený niektorou alebo niektorými z vami uvedených príčin.